domček v námorníckom štýle. Koho to bol nápad, táto chata pri vodičke? Nápad to bol môj, nakoľko ja som rodáčka z tejto obce a od malička som chodívala vlastne okolo jazera. Nám pripomenie letnú pohodu. Boli sme teraz vlastne v Turecku na dovolenke, ale všetci sme sa až po pár dňoch tešili, že budeme zase na našej chate. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.